ak sa teraz neurazíte, potrebujeme na úvod vašu spoluprácu, potom vás budeme potrebovať stále menej a menej a nakoniec si vystačí Rasto sám. My odídeme, začne zvučka a vy začnete pískať, bučať, fúj a podobne. Je to naozaj dôležité, aby to dobre zafungovalo, lebo keď to dobre nezafunguje, tak vlastne celá tá snaha je márna. Čiže čím budete odpornejší, tým budeme šťastnejší. To je hrozne dôležité. Tak my sa teraz odoberieme, iba sem ku dverám a spustí sa zvučka a vy bučíte, hej, všetci. Konečne vieme, ako sa cíti Martina Šimkovičová s Lukášom Machalom. Chceli sme to zažiť na vlastnej koži a tuto Bardy vymyslel veľmi dobrý scenár. Ďakujem pekne za to. Ale vieš, prečo na nich tak ľudia pískajú a hučia? Lebo sú vzácni, ne? Nevieš, ja to neviem s tými musíš si nacvičovať. Nemám vlasovú choreografiu ešte úplne zvládnutú. Máš krátky, hrubý krk. Mám krásny, krátky, hrubý krk. Inak neviem, keď sa tu teda urážame, tak ja mu to vrátim. Pred 2 dňami mal 60-ku. Všetko najlepšie k 60-ke, Rastio. Ďakujem pekne. Už som aj de jure starý chlap. Áno, neviem, on o tom nechcel veľmi hovoriť sám, tak ja to poviem za neho. Ráno na 60-ku bol na urologickom vyšetrení a dostal taký malý darček. OK, dobre, nebudeme to ďalej rozoberať, ideme k podstatnejším veciam. Dámy a páni, vítame vás na živom nahrávaní podcastu Bardy & Káčer. Moje meno je Peter Bardy. A ja som Rastislav Káčer, vítajte. No a my sme si dnes pozvali naozaj, že mimoriadnu hostku, to je tak genderovo, ako keby, že správne pomenované, moju výbornú kolegyňu z Aktuality, mimoriadnu novinárku, reportérku a ženu, ktorá naozaj že veľmi dôverne a veľmi presne pozná situáciu na Ukrajine, reportérka Aktuality Stanka Harkotová. Stanka, ty si zober asi šnúrový mikrofón. Sa boja, aby si nám neušla. Ty si zhruba, sme sa o tom bavili, zhruba 10 mesiacov v roku, alebo z roku si na Slovensku, zvyšné 2 mesiace, a teda rozdelené na kratšie intervaly si na Ukrajine. A to nie je teraz tá prvá otázka, nebude myslená vtipne. Ako dlho ti zvyká, kým si, ja som sa to pýtal dnes v aute, že kým si zvykneš na to, že ťa v noci nebudia sirény ohlasujúce útok Rusov a asi som povedal niečo, čo som mal povedať. A dá sa na to vôbec zvyknúť? Zvykla si na také tie nočné zvuky? No, zvyknúť sa na to dá, len do tej miery, keď ťa to, dajme tomu, neprekvapí, že spíš a zrazu sa zobudíš na to, ako niečo vybuchuje, že povedzme, pracuje protivzdušná obrana. Na toto sa najťažšie zvyká, pretože ty sa zobudíš s veľkým stresom. Prepáč, raz, dva, okej. A môžeš nám to, akože, čo to znamená pre laika? Ja napríklad bývam na dedine, kde protivzdušná obrana zatiaľ, to zatiaľ je, že nepovedal som to, nemusí pracovať. Čo to znamená pre človeka, civilného obyvateľa nejakého mesta, že pracuje protivzdušná obrana? Ako to ten človek vníma? No, tam je veľmi dôležité to, že či ty vieš o tej hrozbe, pretože Ukrajinci majú veľmi dobre vybudovaný systém, ktorý ich varuje pred tým, že na ich mesto alebo na tú oblasť, kde sa nachádzajú, niečo letí, alebo je tam minimálne potenciálna hrozba. To znamená, že ja napríklad žijem v Kieve, takže my vieme o tom, že keď sa ku Kievu, povedzme, blížia drony, viem presne, cez ktorú mestskú časť letia. To isté sa týka... To ako keď ti nesú jedlo, tak si pozeráš, že
Čože? Že ako keď ti nesú jedlo, ty v apke vidíš, že už je na Šancovej, ktorá je rozkopaná. Niečo také, lebo mnohí tí ľudia sa orientujú po zvuku. Dron Shahid má veľmi taký špecifický drnčavý zvuk. To znamená, že oni na Telegram kanáloch si tí ľudia už majú na to vymakané stránky, tak si tam dávajú vedieť, že počuť ho v tejto časti mesta smeruje, povedzme, na východ, na západ, takže vedia zhruba, že cez ktorú ďalšiu časť bude prelietavať. A tak vtedy tvojou úlohou je byť v strehu a ako náhle budeš, povedzme, počuť ten veľmi nepríjemný zvuk a budeš počuť, povedzme, aj zvuk toho ukrajinského guľometu, ktorý sa ho snaží zostreliť, tak vtedy je najlepšie sa vzdialiť od okien. Alebo to je taká prvá vec, ktorú môžeš robiť pre svoju bezpečnosť, ale samozrejme to najviac je, že si pekne krásne zoberieš ruksačík so svojimi dokumentami, to robím ja, a schádzam do najbližšieho úkrytu, ktorú ja mám šťastie v tom, že ho mám pomerne blízko. Takže v momente, keď sa cítim, že je to príliš blízko, povedzme, že ty môžeš dokonca vidieť tie svetelné stopy na nebi, keď vidíš, že už si proste pripravujú, hej, tí Ukrajinci, že ktorým smerom asi budú po tých domoch paliť, tak ja viem vtedy, že je čas zísť do úkrytu. A to sa týka dronov. Potom menej sa dá pripraviť na to, keď na Kyjev letí, povedzme, balistická strela, pretože vtedy máš zhruba 2-3 minúty od momentu, keď sa ti tam zjaví, že pozor, riziko použitia balistických nejakých zariadení. A vtedy je to veľakrát aj o tom, že mne sa už x-krát stalo, že som práve vyšla z budovy a vtedy počuješ, ako tú balistickú strelu buď zostreľujú, alebo keď jednoducho ona šľahne do toho objektu, na ktorý bola zameraná, alebo niekde blízko. Dá sa spať, alebo dá sa vôbec oddychnúť psychicky v takomto prostredí? Nedá, pretože si stále v strehu, najmä po tých veľkých raketových útokoch. Oni keď sa hromadia, že ich je niekoľko po sebe, tak vtedy máš tendenciu sa normálne v noci aj preventívne zobudiť a skontrolovať si na mobily, že či naozaj sa ti len nezdalo, že počuješ sirenu alebo počuješ nejaký podozrivý zvuk. A potom, samozrejme, keď je dlhšie ticho, tak človek sa tak vie viac uvoľniť, ale povedzme, už počas toho samotného raketového útoku, ja mám susedov napríklad, s ktorými trávim čas v tom ukryte a oni tam dokážu proste pochrapkovať uprostred noci, hej, že prídu o 3:00 a tak si tak ľahnú a oddychujú. To ja napríklad nedokážem, ja proste mám tendenciu, pretože aj v tom ukryte počuješ výbuchy, takže ja mám tendenciu byť stále na mobile a kontrolovať, čo sa deje. Takže ja si prídem oddychnúť reálne, keď prídem proste domov, vypína sa hlava. Už v podstate, keď sedím vo vlaku do Užhorodu, tak mám pocit, že teraz už akože môžem si dovoliť spať bez toho, aby som čokoľvek kontrolovala v mobile. Rastie, napriek tomu, že už 60 tak stále sa môžeš pýtať alebo aj hovoriť, že nie je to akože vekovo ohraničené. Rozmýšľam nad tým, lebo tu doma, keď čítame mnohé vyjadrenia a počúvame mnohých, tak hovoria, že to preháňame, že však na tej Ukrajine vlastne o nič nejde. Ja som tam bol ako minister, odtedy som tam nebol, čo už je viac ako 2 roky. A musím povedať, že napriek tomu, že už som starý chlap, ktorý kadečo videl a kade bol, aj som slúžil v ozbrojených silách, aj som zažil, čo to je tlak v bruchu, keď vystrelí 150 mm kanón kúsok od nás, ako znie výbuch granátu, ktorý človek hodí pred seba. Dokonca som mal príležitosť a privilegium zažiť aj hvížďanie guľky okolo hlavy. Sú to veľmi mobilizujúce a neuveriteľne nepríjemné pocity. Napriek tomu, keď som prišiel a ráno sme prichádzali do Kyjevu a ešte na 2 miestach stúpal dym z vybuchnutých, a neviem, či to boli balistické strely alebo drony. Bol to veľmi zvláštny pocit, lebo Kyjev je pekné, moderné, európske mesto a teraz človek vidí to, čo by kľudne mohlo byť, ja neviem, Berlín alebo čokoľvek iné, Vroclav a zrazu vidí, že tam stúpa dym, ale to nebolo nič. Pre mňa bol najhorší pocit, keď nás zobrali do Irpinu a teraz sme išli mestom, ktoré mne sa veľmi podobalo na bežné mesta, ktoré vidíme na východe Slovenska, aj Michalovce, Trebišov, podobné panelákové sídlisko.
veľmi podobné. Cítil som sa tam ako doma, keby som bol. A teraz zrazu v panelákovej aleji v strede domu prestrelená diera, vymlátené okná, igelitom zatiahnuté veci, rozstrielaná materská škola a vtedy človek tam stojí a hovorí si, že toto hádam nie. Vždy sme si hovorili, že však veď sme sa už toľkokrát poučili a 21. storočie a tu vidí skazu a ťažko sa to chápe, ale čo na tom neviem pochopiť najviac je, že potom si tu otvorím stránky alebo pustím niektorých našich politikov a tí povedia, že však veď preháňate, veď o nič nejde. A ešte, alebo že však si za to môžu sami. To pre mňa je jedna emočne neuveriteľná a neakceptovateľná vec. Neviem. Tak Robert Fico povedal. Na to sa nedá zvyknúť, na to sa nedá dať zvyknúť na niečo takéto. Lebo to je to, čo Robert Fico povedal, že vlastne na čo on pôjde do Kieva, však tam aj tak žiadna vojna nie je, hej, že tam sú diskotéky, tam sa proste žije normálny život. Ona si ten život nabral nejakú fazonu normálnosti, ale tá nemá asi s tým Kievom predvojnovým veľmi veľa spoločného. Však ty chodíš na Ukrajinu, ja som povedal 2015. opravom a vlastne anexia bola v 14. a ty chodíš na Ukrajinu od 2015. Je ten Kiev výrazne iný, ako bol odhliadnúc, a to asi sa nedá úplne, odhliadnúc od tých zbúraných budov a toho takého, že priamého, najviditeľnejšieho dopadu toho bombardovania a ničenia ruskou armádou? No, ono sa to tak trochu vyvíja, pretože ja si pamätám Kiev v 22. roku, keď boli absolútne prázdne ulice a to bol začiatok invázie a na tých uliciach... Prepáč, to je aj dnes Bratislava, lebo všetci sú tu. Áno. A na tých uliciach boli len muži so zbraňami z teritoriálnej obrany, ktorí proste hliadkovali v konkrétnych uliciach, dávali pozor, aby sa nevykrádalo, jednoducho, aby niekto niečo nezneužil tú situáciu, myslím, vtedajšiu, a plus, aby nejakí diverzanti nemonitorovali, že kde čo Ukrajinci majú. A to bol pre mňa vtedy absolútne šokujúci pohľad, pretože ja som Kiev poznala, ako keď ste spomínali, že je to súčasné moderné mesto, tak ja som ho poznala práve takto, že tam bol hrozne akože zhon, v kuse nejaký zápchy, vždy nejaké akcie, koncerty a tak podobne. A zrazu tento, že ako z nejakého katastrofického filmu, že nikde ani noha. A potom sa to postupne, ten život, ako náhle sa Rusi stiahli od Kieva, začal sa aj ten život vrácať späť, začali sa aj ľudia vrácať späť. Treba povedať, že do Kieva sa prisťahovalo mnoho ľudí z oblastí, ako je Charkovská, Donecká, Záporovská, z tých dedín a miest, ktoré zasiahol priamo front, pretože ako náhle front zasiahne nejaké mesto, tak sa treba pripraviť na to, že to je proste ničenie ulice po ulici. To znamená, že Kiev je po tých 3 a niečo rokoch zrazu opäť to pouzujúce mesto. Ale veľa sa mení v tom, že ty proste ideš po ulici a zrazu vidíš, hej, proste chalanov bez protéz, s protézami, v zmysle, že vieš, hej, že sú to veteráni, ktorí povedzme podstupujú nejaké rehabilitácie v Kieve. Si vedomý toho, že okolo teba žije množstvo presídlencov, pre ktorých je Kiev vlastne novým domovom a pre mnohých už to nie je, že len dočasný, že pre mnohých je to už na dlho, hej, že oni sa už nemajú, povedzme, poznám ľudí z Mariupola, ktorí momentálne sa nemajú žiadne možnosti, šance vrátiť späť. Minimálne nechcú, hej, žiť pod okupáciou. No a toto je ako keby, to sú taký rozmer, že ktorý možno hneď tak nevidieť, že veľa vecí je pod pokrývkou. A potom je to, že ty aj v takom meste ako je Kiev, ale to sa netýka len Kieva, to je x ďalších miest na Ukrajine, ktoré sú často cieľom raketových dronových útokov, tak ty musíš rátať s tým, že to môže prísť hocikedy. Väčšinou sa to deje teda v noci alebo nad ránom. A to znamená, že tí ľudia sú permanentne nejakí proste unavení, cítiš tam takú tú, najmä teraz po tých rokoch, že ľudí tá vojna už aj frustruje, vidia všetky tie nedostatky, alebo to, čo vlastne tá vojna prináša s tým, že samozrejme aj tá sociálna situácia sa môže komplikovať, mobilizácia jedno s druhým, čiže to sa týka samozrejme aj Kieva, takže tá vojna má rôzne podoby, nie len to, že letia rakety. A potom napríklad to je vec, ktorú ja teraz tak viac riešim v zmysle
pretože v uplynulom čase vidíme viac deštrukcie v Kieve, keď Rusi zasahujú rôzne objekty, z ktorých potom sa dymí hustý dym, v ktorom je aj množstvo kovov. To znamená, že to má aj ďalší rozmer na zdravie tých ľudí, pretože tam hneď ako náhle vidíš nad Kievom dym, to, čo ste vy vravili, že keď prídete do Kieva, vidíte, že z niektorých budov sa stále dymy, tak úrady automaticky vydávajú také varovanie, že zatvorte si okná, chodiť vonku s respirátorom a tak ďalej. Čiže vojna má potom dopad aj na zdravie, aj takýmto akoby ďalším spôsobom. Čiže nie je to len o tých raketách, je to o tom celom balíčku toho, že žijete v krajine, ktorá čelí proste agresii. Ja teraz prihrám tému na vás dvoch, tak úplne priamo. Spomínam si na tú noc na 24. februára? 23. na 24. februára 22? Tak to bolo. A ty si mi vtedy tam písala, že si vo vlaku do Kramatorska a že teda začína vojna a ja som taký ostal celkom z toho vyhúkaný, však všetci sme boli, niektorí menej, lebo tí, čo informácie mali, a niektorí viac a niektorí dodnes to ako keby, že celé nepochopili. A ty si bol vlastne, Rasto, vtedy vo vláde, 22 už, 23 si bol až? Ja som bol vtedy veľvyslanec v Prahe. No, vieš, o čo mi ide? Chcem sa ako keby dostať do tej témy, že slovenská vláda vtedy patrila minimálne na počet obyvateľov a na HDP krajiny k najviac podporujúcim krajinám sveta. Poslali sme vlastne veľmi rýchlo, čo sme poslať vedeli. Vnímali Ukrajinci tú našu pomoc nejak, ako na to reagovali? A možno, Rasto, ty by si mohol trošku aj tie veci porozprávať, možno nie úplne, čo bežne hovoríš o tej pomoci, ako prebiehala tá debata vo vláde, lebo ja si viem predstaviť rôzne typy debát, tá prvá, že jasne pomôžeme, a viem si predstaviť takých tých, že neviem, či treba pomáhať, a viem si predstaviť aj takých tých neborákov, ako máme dnes vo vláde, ktorí povedia, že nie, však nech sa tam vyzabíjajú, aspoň rýchlejšie skončí vojna. Ja som to teda zhrubol som to veľmi, skrátil som to, ale v podstate o nič iné v tej debate nejde, v otázke pomoci z úst dnešných politikov. Tak najprv možno by si, Stanka, mohla ty, že... No, to bola celkom ako veľká téma, že Slovensko ako prvé proste aspoň ja som mala pocit vtedy, že my sme takí vykopávači dverí, lebo vtedy začala tá debata o tom, že poskytuje sa S-300 systém, a potom sa začalo, že či by nejaké lietadla, teda stíhačky a tak. A my sme boli dlho na Ukrajine vnímaní práve cez toto, že sme boli jednou z tých prvých krajín, ktorá pomáhala aj pokiaľ ide o vojenský materiál alebo nejaké zbraňové systémy a plus veľmi pomohlo aj to, že Slovensko bolo krajina, ktorá prispela k tomu, že Ukrajina dostala status kandidátskej krajiny do Európskej únie, čiže a tým, že povedzme Ukrajinu navštevovali vtedajší premiér Heger, vtedajšia prezidentka Čaputová, tak sme boli na Ukrajine v tom čase zapísaní, že veľmi pozitívne. A to nám vlastne tak trošku pomáha aj dnes, pretože ja keď robím povedzme nejakú reportáž alebo rozhovor a hovorím o tom, že som novinárka zo Slovenska, tak tam ako prebehne taká veľmi krátka debata o tom, že ten váš slovenský premiér, že teda to je veľmi zaujímavý človek. Oni hovoria, že veľmi zaujímavý človek? Nie, nehovoria, že veľmi zaujímavý človek. Môžem to potom povedať za nich, lebo ja som, pravda, onálepkovaný ako ožraná hulva, ja to kľudne poviem za nich, potom keď príde čas. Nie, ako stočí sa trošku debata k tomu, že no a čo ten váš Fico, že prečo chodí do Kremľa a podobne, ale potom hneď zažívam taký moment, že no ale tak to je slovenská vláda a potom sú Slováci, že oni sa snažia vždy tak diplomaticky k tomu pristúpiť, že zatiaľ ma nikto ani neopľul, ale proste ani nerobil nejaké zlé veci v zmysle, že
že máte nejakú proruskú vládu, ale to je podľa mňa aj tým, že oni si pamätajú ten úvod invázie. Zároveň na Slovensku žije mnoho Ukrajincov, ktorí podľa mňa domov dodávajú nejaké základné správy, že ako sa tu žije, aká je vlastne nálada medzi ľuďmi, vedie, že OK, proste nie všetci sú voličmi koaličných strán, ale že je tu aj proste akože iné politické krídlo, alebo proste ľudia, ktorí podporujú Ukrajincov, alebo nejaké empaticky spolucítia to, že sa dejú rôzne skrivodlivosti voči Ukrajine. Čiže ja by som to takto uzavrela, že proste to, že sme pomáhali Ukrajine v tom úvode, zanechalo taký akože pocit toho, že dnes nemáme úplne zlú povesť na Ukrajine. No, možno si treba pripomenúť, ako to bolo v tom februári, pretože málo kto, aj z takých ľudí, ktorí mali dobré informácie, neveril tej skutočnosti, že k tomu útoku dojde. Mnohí to odmietali. Dokonca ja som bol tu z Prahy pár dní pred útokom a s Ivanom Korčokom sme sedeli, kecali sme a on hovorí, mne sa tomu nechce veriť. Máme spravodajské informácie, že kedy dojde k útoku, ale mne sa to nechce veriť. A Jarona takisto hovorí, nie, to je také iracionálne. V tej trojici ja hovorím, viete čo, dojde k tomu, Putin sa na to dlhodobo pripravuje a pre ňoho je to racionálne. Vy si myslíte, že to je neracionálne, ale pre ňoho je to absolútne racionálna voľba. Takisto si treba pripomenúť, že došlo k plnohodnotnému vojenskému útoku na krajinu ako takú. Žiadne také, že ideme ďalej v Donbase, alebo v Luhansku, alebo ja neviem čo. To bol veľmi podobný scenár vojenského útoku, aký sme zažili v 68. akurátne bez kolaborujúcej vlády. To znamená útok na hlavné mesto masívnym výsadkom s cieľom obsadiť vládne inštitúcie a mass media, normálne klasický útok, zlomiť centrálnu moc a potom pozemnou inváziou to dokončiť. Našťastie, kvôli týmto dobrým spravodajským informáciám, Kyjev na to bol pripravený, na tento výsadok a musím povedať obdivuhodne, že to zvládli a prvé dni toto som si nebol istý, že či to ustoja. Tá všeobecná, taká možno jedna z najnafúknutejších bublín a najhorších vymalovaných Potemkinových dedín bol mýtus ruskej armády. Všetci to popisovali, Wunderwaffen, ja neviem čo, vyzbrojené, spili specnaz. No a videli sme tragikomický obrázok výsadku na Kyjev. To bolo na začiatok pre mňa také zvláštne, ale musím povedať, že som mal veľmi, veľmi zmiešaný pocit prvé dni, lebo som si nebol istý, či to ustoja. A keby to neboli bývali ustáli, tak dneska tu v tomto stane nesedíme a túto debatu nemáme. Presne tak. A k tomu, a to si možno málo ľudí uvedomuje aj tu, stále. A ešte stále to zďaleka vôbec nie je uzavretá vec. To je ďalšia. No ale k tomu špecificky. Slovensko, ako to povedať? No, boli sme krajinou, ktorá naozaj lámala lady. Prvá vláda, ešte normálna väčšinová Hegerová vláda, ktorej som ja nebol, Ivan tam bol a Jaro, naozaj boli priekopníci v pomoci. Boli rýchli, boli efektívni, nastavovali latku. To všetko navyše sa dialo vo veľmi úzkej koordinácii s významnými spojencami. A keď som ja vstúpil do vlády, tak sme posúvali latku ďalej, to už bola menšinová vláda a napriek tomu, že sme boli menšinová vláda, tak parlament zasadal, vláda zasadala, veci sa schvaľovali. Teraz máme tu takú super koalíciu, taký super zlepenec, ktorý 3 mesiace na začiatku roka není schopný parlament sa stretnúť, potom 3 mesiace sa stretnú, príjmajú sprostosti, ako vybuzerovať mimovládky, médiá, ja neviem čo, zabezpečiť 2 pohlavia, lebo však toto je nevyhnutná vec, ktorú dneska potrebujeme mať v ústave. Ešte by sme tam mohli dať, že každý má nárok na šnicel a zemiakový šalát každú nedeľu, lebo toto tiež je ústavné právo každých nás. Parkovacie miesto. Parkovacie miesto, no, toto je, vidíš, toto je praktické. S týmto toto si daj do programu nejakého, keď si jedného dňa urobíš politickú stranu. Nie, ja nemám auto, takže ja len reagujem, že my sme to mali pred firmou taký problém. Ja som napísal, že nevidím nikde v ústave ústavné právo na parkovacie miesto a že keď niekto chce mať parkovacie miesto, ja chcem mať refundáciu v peniazoch na výplate za to, že nemám parkovacie miesto. No ale keď sa k tomu vrátim, tak tá latka tej S-300, lebo Slovensko skutočne bolo prvé, ktoré poskytlo systém protivzdušnej obrany,
hoci aj to, viete, dneska si to povedzme. Poskytli sme niečo, čo sa takmer nedalo používať. Oni majú síce repasovacie metódy a niečo s tým vedeli urobiť. Ale poskytli sme, tá pomoc bola symbolická. Psychicky bola ale mimoriadne dôležitá, lebo povzbudila iných spojencov. Toto isté sa potom udialo, že to tabu sa vtedy zlomilo s tou vládou, kde sa poskytol systém protizdušnej obrany. Ako prvý. Potom to isté bolo s bojovými lietadlami. A znova, bolo to symbolické, lebo z tých migov, ktoré sa poslali, len 4 dokázali odleteť. Ostatné išli rozobraté na voze. Sme ich tlačili. A vieš, ako vola, kedy chodil Svako Ragan, vieš, tak tuto pichneme krídlo, tam chvost a vola, ako to tam dotlačíme, že nech si to zmontujú chalani. A hádam niečo z toho zmontovali, ale bolo to strašne dôležité, lebo hneď za tým nasledovali Poliaci, Dáni s F-16-kami, Holanďania a tak ďalej. A musím povedať, že na Ukrajine, keď som tam išiel spolu s malou delegáciou s Jarom Naďom a Karolom Hirmanom, 3 ministri v decembri 22, tak to prijatie bolo neuveriteľne vrelé. Jaro dostal vysoké štátne vyznamenie od Zelenského a tá atmosféra bola mimoriadne vrelá. To sa nedá nahrať, ak to človek vie vycítiť aj po dlhoročných diplomatických skúsenostiach. A uisťovali nás o tom, že toto Slovensku nikdy nebude zabudnuté, že si to veľmi váži celá krajina, aj politické vedenie, aj ľudia. Ale čo bolo ešte pre mňa dôležitejšie ako pre diplomata je, akú obrovskú váhu sme vtedy mali v tom spoločenstve slušných krajín. Keď zasadalo FAC, Foreign Affairs Council, alebo General Affairs Council, alebo zasadala rada, tak či už premiér, alebo ja, alebo kto v tej rade sedel, cítil, že tam máme váhu. A jednoducho mnohokrát iní ministri sa odvolávali a povedali, tak ako tu povedal slovenský minister. Jednoducho mali sme váhu, hovorili sme, boli sme videní, boli sme vážení. Dneska sa spýtam kolegov, s ktorými niektorými udržiavam vzťahy, no ako ten náš Šťukovič. A poviem, vieš, ako on je taký celkom fajn chalan, ale on toho veľa nenavypráva, my nevieme, čo ja neviem. A tedy si poviem, chvála Bohu, že toho radšej nenavypráva. Nie, to je pravda, že my sme vtedy... áno, môžete kľudne zatlieskať. Môžete, áno. Že my sme vtedy nemali armádu, ktorá by robila takú tú tvrdú diplomáciu, ale mali sme tú soft diplomáciu, ktorá proste cez tú priamu pomoc alebo iným spôsobom... Slovensko nikdy na nič iné nebude mať. Tá soft diplomácia, tá mäkká sila, to je to, ako si vážený, aký máš vplyv, aký tvoj názor zaváži a nie taký ako veterný mlynček, ktorého už nikto nebere vážne, ktorý, a keď niečo povie, tak potom rozpráva také hlúposti, že tí druhí sa radšej smejú, alebo si radšej zapchávajú uši, mávnu rukou a povedia, však hádam. Ale toto je možno dôležitý faktor, ktorý mne dáva trošku nádej, lebo hovorím si, hádam nejaká historická pamäť bude existovať, nejakého iného Slovenska. Hádam, nás nehodia do koša všetkých, že však ste si zvolili hen toho černokňažníka s tou Šťukou a že všetci sme tu takíto, ktorí vykorenení, vytrhnutí aj emočne, aj strategicky, tak toto ma zaujalo, čo ste povedali, lebo niekedy začínam byť taký skeptik, lebo ono je to, viete... Začínaš byť skeptik, hej? Nie, dobre, ja som si... som dobre počul. Rozumieš, vieš, čo chcem povedať? Hej, že všetká tá snaha tej malej diplomacie, že to dokáže byť vyfrezované, zabudnuté a ak aj náhodou vznikne šanca na obnovu normálneho Slovenska s normálnou zahraničnou politikou, ktorá sa neinšperuje autokraciami a všelijakými stanmi a všelijakými komunistickými stranami alebo stranou jednotného Ruska, alebo si hľadá spojencov medzi tými najchudobnejšími a najhoršími lotrami sveta, takže či to vôbec pôjde. To určite. A je to vážny pocit, lebo povedzte to ešte dvakrát a pôjde sa mi dneska lepšie spať potom. No, niekedy je to aj tak, že samozrejme záleží od toho, že s kým sa rozprávate. Ale... Ako my všetci potrebujeme tu nádej, že z tohto kanála, v ktorom sme pokrky a smrdí to tam, že z toho kanála vieme vyliezť, vieme sa osprchovať a že zas nám ľudia podajú ruku a povedia, mal si zlý čas, ale však veď my ťa máme radi. A že vy ste z toho Slovenska a čo nové v Ľubľane?
Inak, ja som presne toto chcela povedať, že veľakrát sa mi stáva, ale aj to, že ja keď poviem, že som zo Slovenska, tak mnoho tých ľudí, povedzme, vy keď žijete v prífrontovej zóne, tak nemáte šans tam sledovať, že čo tam slovenská vláda vystrája. Takže oni vôbec nie sú úplne zorientovaní niekedy, že čo sa deje. A naposledy sa mi stalo, že si ma pomýlili, že lebo v ukrajinčine sa povie Slovensko-Slováčina a Slovinsko-Slovenia a všetci ma tam akože, všetci, ale boli ľudia, ktorí ma predstavovali, že som novinárka zo Slovinska. Čiže takéto sa stáva, že sú ľudia, ktorí neúplne sledujú to, čo sa deje na Slovensku. No. Ja k tomuto len také dva krátke súky. Tá prvá, potom ako Vladimír Putin vyzval Viktora Orbána, aby zaútočil na Ukrajinu, ešte aby sme sa nedočkali toho, že sa Ukrajinci budú pýtať, že vy ste zo Slovenska, čo má nové Viktor Orbán? Lebo to nemusí skončiť len nejakou Viktorovou ambíciou oslobodiť maďarskú menšinu na Ukrajine. A to nie je žiadna špekulácia, to len ako keby som si tak zamyslel. A druhá vec, a to tu naozaj nechcem pôsobiť ako agitátor opozície, a vlastne je úplne jedno, čo ako ja chcem pôsobiť, podstatné, ako to vidia tí nešťastníci vo vláde a tá ich banda neborákov, ktorá tú realitu vykresluje, tak ako sa im hodí. Ale to, ako dlho nám si budú ľudia pamätať to lepšie obdobie našej minulosti, bude veľmi záležať na tom, ako dlho budeme zažívať tú súčasnosť, akú máme dnes. To znamená, ako dlho budú vládnuť na Slovensku politici ako Robert Fico, do akej a tá jeho perepuť, proste tá loď, nechcem povedať to slovo, tak tá loď neborákov, ktorá proste strhla to kormidlo nie z toho smeru správneho, ale ktorá to proste otočila do úplne šialených vôd a ani nejde, že priamo, keby aspoň išli priamo, ale oni sa tak nejak hádžu, proste idú kade, tade, v podstate nevedia ako. Ale zase je dobrá správa, že konečne sa zväčšuje ten počet ľudí, ktorí začínajú Roberta Fica brať vážne. Že minimálne v mojom okolí vnímam pokles takých tých rojkov, ktorí hovorili, ale veď to iba prekrýva. Veď to on nemyslí takto. Vieš, on potrebuje prekryť tú predchádzajúcu kauzu. No, on to prekrýva, ale nie je nejak cieľ, že to chce prekryť. A on to prekrýva tým, že to Overtonovo okno posúva takými smermi, že jednoducho z tém, ktorí boli neakceptovateľné ešte prednedávnom, ako napríklad naše zotrvanie v Európskej únii alebo v NATO, je téma oslav príchodu vierozvescov. On tam povie, že za 750 000 si organizuje prejav s perfektným pódiom, s Idou Rapaičovou v prezlečení a on sa tam postaví. Inak to bol čistý Marek Ťapák. Ja keď to začalo, ja si hovorím, toto je taký úžasný nevkus, že to musí byť Marek Ťapák. Tak som sa to len zamyslel na sociálnych sieťach, hneď mi tam samozrejme trolovia nabehli, že čo mám proti Marekovi Ťapákovi, hovorím, že nič, len som spoznal jeho prácu, bez toho, aby som... A bol to naozaj on, ešte tam bol tam typ aj na iného, ale teda bol to Marek Ťapák. Čiže táto skupina ľudí vytvorila Robertovi Ficovi priestor na to, aby tam medzi miliónmi vied balastu povedal, že Slovensko bude opäť stáť na križovatke a budeme sa rozhodovať, ktorým smerom sa chceme vydať. No a to nie je, že križovatka, že či ideme na, ja neviem, na Turzovku alebo niekde inde, na Čacu, hej, že to je úplne jasná križovatka a ten Robert Fico tam má nakreslený jednoznačný smer von z Európskej únie, von z NATO, myslím si, a myslím, že sme sa spolu o tom rozprávali, že on pôjde najprv von z NATO, a bude chcieť ísť, lebo aj ten postup integračný bol, že najprv si Európska únia overila pri prístupových rokovaniach do Severoatlantického paktu, že sme schopní byť aspoň v NATO, kde bol napríklad aj Dukanovič, a až potom z nás začali robiť aj európskeho partnera. Takže ja som ako keby, že rád, áno, som rád, že stále viac ľudí v mojom okolí vníma Roberta Fica vážnejšie, ako ho bralo ešte donedávna, a menej ľudí mávne rukou, že však on je už raz taký, my ho poznáme. No toto súvisí aj s tou Ukrajinou trošku, pretože my máme tendenciu, a to netýka sa len Slovákov, je to všeobecná ľudská evolučná vlastnosť, že nepripúšťaš si zlé scenáre. A počúvame to tak, ako nám to vyhovuje. To isté Vladimír Putin nám hovoril, čo chce urobiť s tou Ukrajinou. On nám to hovoril.
Hovoril nám to konzistentne, hádam 7 rokov v kuse. A nie len on, hovoril nám to jeho propagandisti, tak v Rosia TV nezaznie hocičo, čo není komfortné s Putinovou politikou. Hovoril nám to Medvedev ako predseda Bezpečnostnej rady. A my sme si stále hovorili, že nie. A pri Ficovi pred voľbami nie, on to tak nemyslí, to je normálna populistická retorika. Potom nastúpi, začne to robiť nie, veď on to tak nemyslí, ako vravíš. My máme evolučnú tendenciu stále si veci prikrešľovať a možno však, aby sme sa z toho nezbláznili, ale máme ešte druhú vec, ktorú ja na Slovensku vidím k tomuto. A to je dobré, že sa preberáme. Tá druhá vec je ešte horšia. Ona je taká, ako malé deti. Viete, keď sa hovoria, že koľkokrát sa ešte vyspím a potom budú Vianoce. A preto decko je to veľa, povedzme, máte 5 rokov, tak tie Vianoce čakáte vlastne 1/5 roka. Už keď mám 60 rokov, tak už je to krát medzi Vianocami to takto preblikne jednoducho, takže už človek nečaká. Si v permanentnom advente. No, a hovorím si, keď má človek 90, to sú len Vianoce. Ale tá vec je taká, že niektorí si myslia, že však veď vydržme ešte tie 2 roky, veď voľako toto vytrpíme a potom bude dobre. A hovorím, a prečo si myslíte? Lebo za tie ďalšie 2 roky táto krajina sa postupne preformátováva a preformátováva sa veľmi nebezpečným spôsobom. Aj keby za 2 roky došlo k zmene, príde k zmene tak, že budeme mať tú rozvrátenú krajinu s rozvrátenou skeptickou spoločnosťou, s rozvrátenými inštitúciami a ekonomicky dogniavenú, tak akože uvedomujeme si toto. A druhá vec je, že to sa nedá len 2 roky čakať, ako na to decko na tie Vianoce, že koľkokrát sa vyspím a to Ježiško donesie darčeky. A toto je ten môj problém. Že niekedy, aj keď pozriem na prácu opozície, mám pocit, že čakajú, že však Ježiško to napokon za 2 roky donese. Stanka, ja sa teraz trochu vrátim k tebe, alebo trochu úplne sa vrátim k tebe a tam mám na teba, že 2 otázky. Tá prvá súvisí s tým, čo sme sa tu bavili s Rastom. Do akej miery je ruská spoločnosť dnes ukrajinská spoločnosť dnes schopná brániť sa ruskej propagande? Ako vnímajú toho Medvedeva? Lebo napríklad áno, ja poznám ľudí, ktorí sledujú Medvedeva, alebo teda jeho účet na X-ku, na Twitteri, a mávnu rukou, že ten opilec zase blúzni, nie? Však to je ten opitý Medvedev, zase mu, vieš, nedali rodičovský zámok na klávesnicu alebo na telefón, tak vypisuje nezmysly. Čiže do akej miery sa Ukrajina bráni pred tým, čo u nás vláda podporuje? Lebo to si tiež treba povedať, že my nemáme stratégiu na obranu pred vplyvovými operáciami Ruskej federácie v Európskej únii. Naopak, my sme sa stali jedným zo šíriteľov tejto propagandy smerom na západ. A začneme touto otázkou, aby sme sa nevymotali, alebo nezamotali. Opäť platí, že veľmi závisí od toho, že koho sa spýtaš. Ak sa pohybuješ v priestore bližšie, povedzme, k frontovej zóne, bližšie k ruskej hranici, a to tak bolo už pred vojnou, že tam môžeš sa stretávať s ľuďmi, ktorí mohli mať blízko, povedzme, k Rusku tým, že tam mali príbuzných, často cestovali, že skôr cestovali niekde do Rostova nad Donom, než by išli na výlet do Kieva, ale už vôbec nie do Lvova. Takže časť tých ľudí, povedzme, ktorí možno ešte staršia generácia cítia nejakú nostalgiu za Sovietským zväzom, lebo si pamätajú, že ich priemyselné mesto sa tam konali, neviem aké Spartakiády, ja neviem, že to tam žilo. Potom prišli hnusné 90-ky, kedy proste nám to tu rozkradli a jednoducho celá zlá Ukrajina v podstate, lebo niektorí si to tak akože spájajú, že to je kvôli tomu, že nezávislosť Ukrajiny a tak ďalej, že nedovtípia sa, že to toxické správanie, alebo teda nejaké fenomény, ktoré v tých 90. rokoch Ukrajina zažila, tak to súvisí s vecami, ktoré konec koncov sme zažili aj my na Slovensku. Takže oni nejak nostalgicky sa pozerajú na tie staré zlaté časy a ten priestor mediálny, alebo skôr sa bavíme o sociálnych sieťach, je skôr ruskojazyčný, alebo proste inklinujú možno k nejakým kanálom, ktoré sledovali už aj predtým a ktoré už aj pred inváziou, povedzme, šírili nejaký taký obsah, ktorý viac vyhovuje akoby tej ruskej strane.
A teraz sa vlastne stáva, že ako je možno v týchto regiónoch, kde je tá ekonomická situácia komplikovanejšia, ťažšia, kde tí ľudia sú vystavovaní bojom, že dennodenne, proste povedzme v Donetskej oblasti, v prifrontových zónach, tam proste momentálne už vieš nájsť, alebo stávajú sa situácie, že do tých miest sú schopné doletieť už aj FPV drony, čo doteraz nebolo možné, že operovali povedzme len v nejakých, že 10 kilometrov, teraz ich dolet je oveľa ďalej. A ty, keď sa ocitávaš v takejto veľmi nešťastnej, tragickej situácii, tak zvyšuje sa miera frustrácie a tí ľudia sú potom oveľa citlivejší na to, keď im do toho telefónu prichádzajú nejaké také, že však my nebojujeme s Ukrajincami, my len bojujeme s kyjevským režimom a my vlastne to s vami myslíme dobre a aj v tých ľuďoch sa vlastne potom niečo láme v zmysle, že začnú sa zamýšľať nad vecami a to podľa mňa akože v tomto sú Rusi fakt, že majstri, ja som počula kedysi takú formuláciu, myslím, že to bol dokonca pán minister Kukan, ktorý mi hovoril, som robila taký článok o tom, že akí sú Rusi vlastne, ako sa s nimi rokuje. On vtedy povedal, že sú majstri vo využívaní slabostí, že oni aj rokovania vnímajú na to, aby si preskenovali, že kde sú tie vaše slabé miesta a podľa mňa toto je presne to, čo oni dokážu informačne cieliť na rôzne skupiny v rôznych regiónoch, že sa pohrávajú s tými náladami ľudí, ktoré sú už, oni sami o sebe sú tragické a Rusi to vedia proste využiť vo svoj prospech a dokázať to otáčať povedzme proti vláde, proti ukrajinskému čo musí v zmysle takéhoto filozofického, lebo stále akože beží debata jazyková, toto stále sa akože v tej situácii v spoločnosti sa masíruje tá téma, hej, že povedzme niekto môže kritizovať, že ale prečo ukrajinskí vojaci hovoria po rusky. Akože áno, aj v tej spoločnosti beží tá diskusia, lebo to je akože dlhodobá vec, ale vlastne Rusi dokážu majstrovsky vlastne pracovať s tou témou, že potom vytvárajú v tých Rusoch, že v tých Ukrajincoch, ktorí sú povedzme ruskojazyční, že vidíte, že to sú tí jazyční Ukrajinci, ktorí akože vám chcú zle, čiže toto veľmi záleží od toho, že aké sociálne siete sleduješ, že kde kto na teba akú kampaň zacieli. Ale ja sa tiež stretávam, keď sa rozprávam s ľuďmi, lebo tak ja si vypočujem hociaký názor a stretávam sa s tým, že áno, proste keby neprišiel Boris Johnson do Kieva, tak už by sme proste, akože už by bolo po vojne. Alebo že nemali sme mať ambíciu vstupovať do NATO a Rusi by nezautočili. Že cítiš občas aj v ukrajinskej spoločnosti sa nájdú ľudia, ktorí proste tým, jak sú unavení aj z tej vojny a plus sú proste targetovaní možno nejakými konkrétnymi blogermi alebo proste obsahom, ktorý sa posúva práve z tej ruskej strany, tak oni tiež vlastne začínajú trošku akože pochybovať o sebe v podstate. Hej, to je podobné. To ako by som povedal, že keby neprišiel Cyril a Metod na Veľkú Moravu, tak by sme nemali za 750 000 akciu na Devíne. No. Chápem, dáva to zmysel. Keď si hovorila o tých veciach, že ako to vníma aj verejnosť, tak tam sa spýtam možno úplne otvorene, že má Ukrajina svojho Ľuboša Blahu, Erika Kaliňáka, Roberta Fica, Juraja Gedru, Davida Lindnera, má tento typ ľudí a ak tí ľudia tam sú, tak sú to ľudia, ktorí z pivnice vysielajú s mutovaným hlasom, alebo sú to ľudia, ktorí burcujú na uliciach proti vláde? No, ja keď sa pozriem na že si tak preskenujem tú vládnu sféru, alebo tí ľudia, ktorí sú v tých štruktúrach, povedzme, Zelenského strany a tak ďalej, tak samozrejme, že informačne, myslím si, že tam je to, ako to povedať, nechcem povedať, že mainstreamové, ale skrátka tí ľudia si proste uvedomujú, že aká je situácia v krajine a že jednoducho nejak témovo pracujú, vysvetľujúc, alebo ja neviem, hej, proste akože nevidím tam žiadneho Ľuboša Blahu. Samozrejme, že aj tá ukrajinská opozícia nachádza momenty, keď môže kritizovať Zelenského za rôzne fenomény, ktoré sa dejú v tej spoločnosti a tí opoziční poslanci sa chytajú, hej, niektorých vecí. Ja neviem, teraz, hej, som zachytila takú tému, to je s tými vojenskými komisariátami, ktoré sa kritizovali za to, že chytajú všelikáde mužov, hej, na uliciach a
deje sa pritom aj násilie, tak je to vec, ktorá je na Ukrajine veľmi kritizovaná, tak samozrejme, že niektorí opoziční poslanci sa toho chytajú a rieši sa to. No a potom je tu sféra ľudí, ktorých ja by som, neviem, či dajme tomu, že ľudí, ktorí odišli aj niektorí z Ukrajiny, typu Oleksij Arestovič, ktorý bol donedávna poradcom, alebo donedávna, ešte na začiatku invázie poradcom ofisu prezidenta Ukrajiny. A on ponúka veľakrát taký ten akože kritický hlas, ale zároveň ho niektorí podozrievajú, hej, že môže spolupracovať, alebo proste má veľmi špecifické názory v zmysle Ruska, toho impéria, Sovietskeho zväzu a tak. Čiže dajme tomu, že niektorí ľudia si môžu aj na ňom celkom fičať, že pozerajú jeho videá a potom samozrejme, že máš ovplyvnený názor, hej, že keď ti tam Arestovič niečo vysvetľuje. Ja som si všimla, že aj slovenskí niektorí ľudia ho na Facebookoch zvyknú citovať. Čiže ako aj tam sa nájdú ľudia, ktorí majú že taký vyhrotenejší názor na niektoré veci, alebo sú minimálne podozriví z toho, že šíria nejaké ako propagandistické message. No toto nebolo úplne fér, lebo tých všetkých, ktorých si menoval, to sú ľudia, ktorí držia efektívnu vládnu moc v tejto krajine. Ja sa im ospravedlňujem. No, veď preto. A druhá vec je, že Ukrajina stále je slobodná demokratická krajina. Vo vojne. Vo vojne samozrejme každá krajina sa správa inak, uplatňuje relatívne extrémne veci manažmentu tej krajiny, ale nikto tam za kritiku nevypadáva z okna, nikto zrazu nedostáva náhly infarkt a podobne. Takže to je dobre si uvedomiť. Na to, čo sa týka u nás, týchto menovaných, ja sa teším na tú chvíľu, kedy budú šíriť ruskú propagandu z pivnice a z dezinformačných kanálov. Jednoducho, len aby sme sa toho dožili čím skôr, o to ide. Ja by som ešte možno skúsil jednu tému, aby sme stihli tú hodinu, ktorú máme určenú na túto debatu. A to je téma, dnes je koľkého? Dnes je 11. Dnes je piatok 11. júla a včera, vo štvrtok 10. júla sa stala vec, ktorú som neveril, že sa stane. A ja to naozaj asi nechcem úplne znevažovať, keď sa tomu asi nevyhnem. Jedna z najbizarnejších travesty show, ktorú som za dlhú dobu videl, boli v uniformách Petra Pellegrini, Gedra. A tak som dúfal, že sa tomu vyhneme. Ja som sa hanbil za nich. Ja som sa normálne... Ten Peter Pellegrini tam prišiel, nie? Ty ste videl to video? A že som sa ostrihal nakrátko, bez traktora. Hej, že som sa nakrátko ostrihal, lebo však na vojne musím byť nakrátko ostrihaný. Človek, ktorý pred 2 rokmi podpisoval odopretie pomoci vlasti, keby sme boli napadnutí cudzou veľmocou, to je ten Glik, tak... Ten tam stal vzadu za Petrom Pellegrinim ako čerstvo naverbovaný alebo prihlásený branec, ktorý vieš, čo mi to pripomínalo? Ja mám modrú knižku, a zaslúženie. Na zrak. Ešte to je dôležité, že na zrak. Tak mne to pripomínalo keď začal Airsoft, tak som bol prvý pred Army Shopom a kupoval som si 4 druhy uniforiem, topánky, čapicu, samopal, maskačové farby na tvár. Vyzeral som akože ešte horšie jak teraz o niečo a hral som sa na vojaka v lese. Že mne toto presne príde, že ITčkári, ktorí si to nelajznú proste v skutočnosti, tak si vymyslia takýto kemp a ešte tam ten Peter Pellegrini zadrie, že toto nie je reality show. A za ním stojí Attila Vek. Hej, že už mi tam chýbal len Martin Jakubec a Giska Oňová. Ja neviem, ja som sa chcel tejto téme vyhnúť, viete, lebo keď som vo Washingtone pred 2 rokmi na samite prišiel s tézou prázdneho obleku, a odtedy mnohokrát, tak už si myslí, Peter Pellegrini si bude myslieť, že ja ho nemám rád. Ty ho máš rád?
Čo sa skádlíva. A ja nechcem, aby si myslel, že ja ho nemám rád. Vieš. Ja nechcem, aby to bolo brané osobne. Ale ono je to ešte horšie, ako to vravíš. Vieš. Toto je, akože to je štát. A to je hlava štátu. A on permanentne, celý výkon toho, ako je hlava štátu, pôsobí na mňa a viac, ako to bývajú také, v angličtine taký pekný výraz, že cosplay party. A to sú ľudia, ktorí sa na party schádzajú, šijú si také prevlečky a vystupujú tam ako rôzni hrdinovia z Marveloviek, alebo neviem kadiaľ. To niekedy urobíme. A tuto počúvaj, akože ty pôjdeš za Pellegriniho. No a lebo ja už mám príliš šedivú bradu, ty si taký, že no. A toto je, že on je chvíľku kostýmčeku prezidenta, chvíľku kostýmčeku traktorista, chvíľku kostýmčeku vojačika a povie, áno, ja budem počúvať, lebo konečne na tú uniformu si môže dať hodnosť. Lebo uniformu môže nosiť len vojak a vojak, ktorý má hodnosť. A on získa teraz hodnosť vojak. Chlapi vedia, čo tým myslím. Čiže keď ide po ulici desiatnik, tak on musí opačnou rukou, nebo držím nej mikrofón, alebo keď vstupuje do miestnosti, kde sedí desiatnik, nebo čatár, čiže zaklope a povie vojak Pellegrini, pán desiatnik, dovolte mi prehovoriť. Povie niečo a povie mu pán čatár, vojak Pellegrini, dovolte mi odísť. A povie, chodte. A tieto hry, tieto cosplay sú dokreslením neuveriteľnej paródie na tento štát. Ale viete, ono by to bolo zábavné, keby to bola cosplay. Lebo to je bola fajn party. Ja by som sa tak ako nikdy na takej party nebol, lebo ma to nebaví. Ale rád by som sa na takú išiel pozrieť, keby to bola Ty si ten konzervatívny poslanec a maďarský, čo bol za tú najkonzervatívnejšiu z konzervatívnych strán a potom utekal po tých balkónoch z tej gay party. Po Romozvode, áno. No, vieš, lenže toto je naozajstný štát. Toto nie je cosplay. A my to vidíme s hlavou štátu, ale potom to vidíme na cyrilometockých slávnostiach, kde oslavujeme teda príchod kresťanstva, ktoré tu už síce bolo, ale dobre, tak berme to, že teda sme na to neboli schopní a potrebovali sme, aby nám to dvaja doniesli, tak nám to doniesli. A do toho tam vystupuje také strašidlo, ktoré predstavuje slovanskú bohyňu. Ja si to tak predstavujem, že vraj to bola slovanská bohyňa. Potom som si vygoogloval, že čo to boli tie slovanské bohyne. Mne sa najviac na ňu, dajte si to do Google, najviac hodí bohyňa smrti, takzvaná Morena, smrtka. Čiže tam vystúpi smrtka v tom cosplay a Cyril a Metod boli vlastne tí, ktorí tých slovanských bohov poslali do zabudnutia. A teraz máme cosplay, kde polka oslavuje slovanských bohov, polka tých, ktorých poslali do zabudnutia. Už do dokonalosti to dotiahnu len Česi, ktorí potom deň na to oslavujú, že upálili tí, ktorých deň predtým oslavovali toho, ktorého oslavujeme dnes. Ale my jednoducho s týmto nešťastníkom, ktorého mám rád, proti ktorému osobne nič nemám, zažívame permanentnú paródiu na štát. Ty si myslel Pellegriniho, nie mňa. Lebo si ukázal na mňa, tuto s týmto nešťastníkom to ešte sedelo. Tak ty si to otvoril, tak preto tuto, vieš, takto, no. Ja som sa tejto téme chcel vyhnúť, tohto cosplay, aj tohoto. Viete, na čo sa teším jeden deň? Že keď bude prezidentský deň v nemocnici. Že za čo pôjde? Že či za sestričku, alebo za doktora, viete? Ja myslím, že za sestričku. No a tu strhnem volant, lebo sme sa vydali na inú cestu, ako by sme mali. A ja otočím to úplne z toho absurdna do niečoho, čo je podľa mňa zásadné. Na ukrajinskú obranu suverénneho štátu, čo nespochybňuje dokonca ani Robert Fico, počúvame kadečo. V tej našej bubline najčastejšie počúvame o ukrajinských vojakoch, že sú to hrdinovia, že sú to proste naozaj veľmi silné osobnosti, ktorí sa proste postavili nepriateľovi, zlu, agresorovi. A to, čo povedal Rastio, je strašne dôležité, že predovšetkým vďaka ním dnes ešte stále máme aj Slovensko ako demokratický a do istej miery aj právny, keď prižmúrime pár očí, aj spravodlivý štát. Takže
Ako ty vnímaš hrdinstvo, Stanka, ukrajinskej armády? Lebo poďme v skrátke si aj tvoju skúsenosť z frontu alebo debatu s tými vojakmi, ktorí sa vrátili z bojov. A ako to hrdinstvo vníma ukrajinská verejnosť a ako vníma svojich obrancov? No, už nejaký čas tu bola taká debata, že o tom, že Ukrajina by mala dostať nejaké bezpečnostné garancie, ešte predtým, než sa Donald Trump stal prezidentom, aj potom, keď sa s ním stal a vo vzduchu teda visela otázka, že čo by mali byť tie bezpečnostné garancie. A Ukrajinci na to majú jasnú odpoveď, že našou najdôležitejšou, najjasnejšou bezpečnostnou garanciou je naša armáda. Čiže ja by som to takto zarámcovala, že pre Ukrajincov je ich armáda práve to, čo nedovoluje, aby sa Rusko nejak akože úplne prevalcovalo, aby úplne Rusko prevalcovalo Ukrajinu. Samozrejme, že situácia na tom fronte môže byť komplikovaná na rôznych úsekoch, ale to je ako keby taký základ. A to stále, ja si myslím, že to trvá. Ja nemám pocit, že by sa tam teraz nejak zásadne... Prepáč, ako teda vnímaš ty ukrajinskú obranu? Vnímaš ich ako hrdinov? Alebo už si... No ja by som to povedal tak, že ukrajinská armáda nie je, že to sú proste ľudia ako my, že my sme tiež rôzni a do tej ukrajinskej armády vstupujú rôzni ľudia alebo boli mobilizovaní rôzni ľudia. Takže ja by som akože sa na nich všetkých nepozerala, že to sú totálne akože hrdina za hrdinom, ale samozrejme oni majú medzi sebou ľudí, ktorí robia neuveriteľné veci, oni posúvajú dokonca aj svetové technológie dopredu v zmysle, že sú veľmi vynaliezaví, majú tam rôznych odborníkov na veci, o ktorých nám sa môže len snívať, že sa vôbec akože dejú. Potom samozrejme veľkými borcami sú tí, ktorí vôbec držia tú líniu, lebo je veľmi nepopulárne byť nejaký vojak v pechote, ktorého pošlú vykonať nejakú dôležitú misiu niekde do zákopov. To je veľmi ťažká práca, aj psychicky, aj fyzicky. A samozrejme, že to potom zanecháva na tých ľuďoch následky, najmä keď sú v tých zákopoch roky. Vieme, že mobilizácia, to nie je tak, že teraz je zmobilizovaných neviem koľko ľudí a oni rotujú a striedajú sa a teraz jedni majú čas na rehabilitácie, druhí sú teda za ten čas v tých zákopoch. Ono to tak úplne nefunguje, proste akože aj oni sa opotrebovávajú a vyčerpávajú, takže to samozrejme so sebou nesie aj nejaké negatívnejšie momenty. Ale v zmysle, že povedzme dezerci a tak. Čiže je to veľmi rôzne. Akože ja musím si zaklopať takto na čelo, že ja mám šťastie na tých ľudí, ktorí sú vlastne bežnými, takými, aký by som ich stretla možno medzi svojimi kamarátmi alebo známymi, otcovia rodín, ktorí proste sa rozhodli, že idú brániť vlast ešte úplne na začiatku, alebo bežní chalani, ktorí proste si povedali, že dobre, dávajú si pauzu so štúdiami a idú teda brániť krajinu. No len už sú povedzme v tých zákopoch 3 roky a už by bolo možno na čase, aby boli akoby nahradení inými ľuďmi, aby si oni mohli oddychnúť. Čiže asi, a ja by som to takto asi zaramcovala, že je to veľmi individuálne. No. Na jednu vetu, čo ťa drží stále na Ukrajine? To je veľmi ťažké povedať na jednu vetu. A ja mám pocit, že tému Ukrajiny alebo tou vojnou, ktorú Rusko vedie proti Ukrajinu, že si ešte nejaký čas s ňou budeme žiť aj po tom, čo možno tie tvrdé boje ustanú a to, čo sa potom bude diať na Ukrajine, bude mať stále dopad možno aj na náš stredoeurópsky priestor alebo celkovo akože na vývoj v Európe alebo možno dokonca vo svete. Takže ja mám pocit, že toto je, že som niekde stále na začiatku a potom je veľmi dobre dosledovať ten príbeh, pretože my vôbec nevieme, že poprvé, ako sa to skončí a po druhé, že aké to bude mať ešte dôsledky v tých nasledujúcich 10 ročiach. Takže podľa mňa mňa aj toto do istej miery drží na tej Ukrajine, pretože ja keď som si vyberala tú tému, alebo teda ma tak nejak zaujala ešte, keď sa začínal Majdan a potom v teréne 2015, tak ja som vedela, že to je niečo, čomu sa chcem a mám venovať. Potom prišiel 22. rok a tak trošku som pochopila, že možno je to práve kvôli tomuto. Ja by som... No, prepáč. Na túto tému. A viem, že sa blížime ku koncu. A ja na to skúsim odpovedať. Vieš čo?
Vieš, čo mne imponuje? A pripomenul mi to trošku vtip, keď si sa spýtal, že jednou vetou odeského rabieho sa pýtajú, rabi, ako to vidíte s vývojom tej situácie? Jedným slovom. Dobre. A keby ste to dobre, keď to rozšírili, že na 2 slova, tak ako? No nie je dobre. Tak, ako to vidím, čo ja obdivujem, a keďže som mal príležitosť mnohých z tých líderov Zelenského osobne stretnúť a zblízka s nimi hovoriť, musím povedať, že obdivujem ich vytrvalosť, obdivujem ich odolnosť, obdivujem to, že sú v situácii, ktorá je vážna a nerobia si z toho reality show, nerobia si z toho cosplay, nerobia si z toho kostýmčekovú party. Jednoducho nechodí ako šašo v uniforme a je prezident vojnovej krajiny a odolávajú. A keď ideš na ten úrad vlády, aby ste si to vedeli vizualizovať, idete cez niekoľkonásobné zátarasy, idete na chodbu, ktorá vedie do úradných priestorov, kde každých 3-4 metre sú pieskové vrecia naskladané na sebe, kde každý deň sú pripravení na prestrelky, na chodbe a tí ľudia proste tam spávajú v tom úrade celé týždne, celé mesiace. Obdivujem ich, úprimne ich obdivujem, pretože bojujú za svoju krajinu, za jej česť, za jej slobodu, za jej integritu, za jej budúcnosť. A to tu ako si strácam vieru, že sme to schopní. My si tu robíme kostýmčekovú party, oslavujeme bohyne Moreny, robíme nezmysly jednoducho, robíme si paródiu na štát a tvárime sa, že to myslíme vážne a keď prídem na tú Ukrajinu, vidím tam obrovský kontrast národa, ktorý sa rodí v krvi, ale v krvi sa rodili veľké veci, v krvi a obete Kristovej prišlo kresťanstvo a v krvi a v obete sa rodili veľké štáty a veľké príbehy a odkážte prosím Ukrajincom, keď sa tam vrátite, že verím a veríme tu mnohí, že v obeti a v krvi sa rodí veľký ukrajinský štát, mocný a hlavne spoľahlivý, demokratický a vypočítateľný partner Slovenska. A nie, že pre nás by bolo fajn mať Rusko v Užhorode. Nechceme Rusko v Užhorode. Čím budete dlhšie tlieskať, tým nám budú viacej nadávať, že ako hovorí Boris Kollár, preťahujeme, takže nebudeme. Mne už ostáva len poďakovať našej skvelej hostke, reportérke Aktuality.sk Stanke Harkotovej. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. No a s poďakovaním za podporu Aktualít aj podcastu Bardy & Káčer sa s vami lúčia Peter Bardy. Rastislav Káčer, veľká vďaka a majte pekný deň. Ďakujem pekne.